Sú vzácne srdce. A tento človek tu žijúci pod Poľanou Hriňovej, to je poklad, ktorý si treba vážiť. A nikdy netreba zabudnúť, že dvere aj toho 19. ročníka zimnej furmanskej súťaže ťažných koní tu majú byť pre všetkých furmanov koníky, ako aj divákov, návštevníkov nášho mesta, byť vždy otvorené do korán. Nádhernú tú atmosféru a požehnanie, nech sa to vydarí dnes všetkým, aj koníkom, mihaha, zo srdiečka želám. Pre súťaž jasnými furmanmi je trať, ktorá má koľko žeme krv? Neviem, koľko má metrov, ale isto nie je jedno. Musia ju absolvovať na čas. Odštartované poradové číslo 1 a štartovné čísla 3, 4. Janko Krnáč, Ondrej Krnáč ako furmana pomocník. Koníky Gašpar a Bája. Čas im beží. Koníky majú momentálne na sánkach naložené 2 kubíky dreva, takže naozaj majú čo robiť. No sánky ako sánky. Predstavte si, sme na Murínke. Možno, že na rok, ak bude takéto počasie, budú naozaj tieto prečeky na blate. Ale v mestskej časti, Hriňová, na bláte, to by bolo veľmi vysoko, asi tak dolu kopcom. Meria sa čas, meria sa čas. Gašpar a Bája, to sú mená koníkov, statných koníkov, ktorí sa blížia elegantne do cieľa, neponáhľajú sa, veď pred nimi sú potom aj silové disciplíny a nie len tento slalom na čas. Je to taktika furmanov. Zapínajú, prepínajú. Martin Malatinec, Jozef Mravec, aby to malo naozaj šmrnc. Hneď sa pripraví, ak dobre počujú. Za Martinom Malatincom a Jozefom Mravcom Števko Stehlík a Jaroslav Stehlík. Števko Stehlík, Jaroslav Stehlík, richtujte si tam Yetiho a Xena, lebo koníky Jago a Hektor s Martinom Malatincom a Jozefom Mravcom sú na trati. A normálne odštartovali ako Gagarin do vesmíru.
ale táto trasa již nebude trvať tak dlho ako Gagarinovi v 60. rokoch. Malačňas vyštartoval ohromne. Všímajte, akého drúka má za sebou. Akého drúka za mikrofónom ešte uvidí, ak príde do priestoru štartu a cieľa. Výborný to výkon. Čakáme Števka Stehríka, koníky Jehtyho a Xeno. A pripravuje sa už aj Tibor Tóth a Štefan Hološi. Odštartoval Štefan Stehrík s jedenáctkou. Pred ním koníky Jehty a Xeno. Veľmi odvážne. Takže Števko posmeľuje svoje koni, koníky bežia naozaj. Neviem, toto bude čas ako na Formule 1. Odštartované. Kobylky, Baba a Hana. Takže Hana a Baba o chvíľočku biehajú do cieľa. Furman ich ešte povzbudzuje naozaj, aby sa vypeli k tomu najväčšiemu výkonu a my sme zvedaví, či... No a mám tu oznám, Furman dostáva penalizáciu 5 sekúnd, neviem za čo, asi to bude za to, že sa dotkol nejakého stĺpika alebo toho krajového dreva. Pripravuje sa už avizovaný Juraj Mak, koníky Timur a Dežo, odštartovaný. A teraz buďme ticho. Dobre, takže koníky biehajú do cieľa, koníky Timur a Dežo a my už budeme zvedaví na výsledok, či to bude pod tú jednu minútu alebo nie, to je taký milník, tá jedna minúta. Nech im závidia svety. Odštartovali. Joško Vrecko, koníky Abel a Cermak. Koníky neprestávajú cváľať, ja mám taký pocit, že aj toto bude vynikajúci čas. Tipujem, že určite pod jednu minútu. Martinko, áno, pripravení sú Ľubo Švantner, Jan Halčík s koníkmi Rival a Zina. Držíme im samozrejme palce, odštartované. Rival, Zina,
idete do toho. A samozrejme aj vy, návštevníci a diváci, môžete toho svojho favorita koníka alebo toho najkrajšieho koníka poškrabať, podporiť pod leskom alebo aj pokrikom. Hio! Hio! Pomaličky koníky, alebo koník a kobylka vchádzajú do cieľa, Forman ich ešte povzbudzuje. Rivalzina! S gazdom Furmanom Petrom Švantnerom sú v cieli. Pokojne si vychutnali trať. Šetria sa na silové disciplíny. Koníky sú obriadené. Len po skončení pretekov, aj počas minulých ročníkov, išli skôr diváci a gazdovia doriadení. Doriadený nočak. Dobre, chvála Bohu, tu je to o výkonovanie, nesúťaží sa, že... O riadení, nevyhodnocuje sa žiadny, že misi... Michal Dudovský, Paša a Pejo. Odštartovali. A Furman postojí, pozbuduje svoje kone. Pozri sa, ako si to tí Furmani spravili, pekne si tam dali z fotela madraci. Ty sa nedorobia. Martinko, koníky idú cvalom. Ja tipujem, že aj toto bude čas. Tesne pod jednu minútu uvidíme, ako sa bude koníkom a Furmanovi dariť v druhej polovici okruhu. A stále bežia. Krásne postroje vpredu. To bude jeden z tých najlepších časov, aspoň sa mi zdá. No ale počkáme si na verdikt rozhodcov. Áno, nenahnevá sa žiaden chlap ani deva. Príďte si vychutnať tieto braučové, plnené mesom čreva, zabíjačkové špeciality, slaninka, klobáska, chlebík s masťou a cibuľou. No ale venujme sa pretekom. Odštartované Jumpy a Pejo, to sú koníky, ktoré vidíte. A Paľko Kitaš. Peter Kitaš mladší, ten má 29-ku, áno, on vedie tieto koníky. Peter Kitaš mladší s 29-kou, koníky Jumpy a Pejo na trati. Koníky na chvíľočku spomalili, nabrali, ako sa povie, druhý dých a znova sa pustili do cvalu, takže ak chcete, kľudne môžeme podporiť koníky aj pod leskom, im sa určite bude lepšie bežať. Pavol Kitaš s koníkmi Jumpy a Pejo práve vchádzajú do cieľa a my budeme veľmi zvedaví na výsledný čas. Predstav si, že zuby koňa vraj rastú počas celého jeho života, ale odštartovaný je ďalší pár koníkov. Mišo a Kuba, Jozef a Ladej. Zobral to zo stra, ja verím tomu, že aj toto bude vynikajúci čas. Biehajú koníky so svojím Furmanom do druhej polovice tohto súťažného okruhu. Zatiaľ naozaj vyzerajú neunavene, cvalom. Aj Furman sa obliekol tak športovo, čiže naozaj očakáva taký výborný športový výkon. Furmani súťažia, berú to samozrejme všetci športovo. Tak čo, Martinko, bude to 40 sekúnd a niečo, alebo to bude... Jožko Holadej ich vynikajúco hnal! Odštartované. Čiže
že já nebus súťažiaci Urban Polnič s číslom 32 s koníkmi Ugar a Pejo. Koníky vbiehajú do druhej polovice okruhu. Urban už stojí na nohách, čo najviac poháňa svoje koníky. Samozrejme, každý chce dosiahnuť ten najlepší a najlepší výsledok. A verím, že aj toto bude veľmi dobrý čas, pretože koníky stále bežia cvalom a vyzerajú, že nie sú ani vôbec unavené. Maťko, my by sme boli zadýchaní už pri tom prvom kláte. Toto furman, menovaný Ivan Gigas. Neviem, či bude Ivan Gigas starší alebo mladší štartovať, že tie koníky, ktoré tam vidíte príklad Fuxa a Pejo, dokážu prekvapiť nielen furmana, ale aj rozhodcu a nás všetkých. Zatiaľ im to ide výborne, Martinko má s tým jedlom až samozrejme pravdu, jesť netreba veľa, lebo ako sa vraví tu Hriňovej, od hladu ešte nikoho neroztrhlo. To je pravda, ty lotor. Ale skús zjesť zabíjaškovú špecialitu a za tým kvôpor. Takže koníky biehajú Gigasovci, Ivan Gigas a Ivan Gigas starší, toto zrejme furmani, Ivan Gigas mladší s koníkmi Fuxom a Pejom biehajú do cieľa. My budeme zvedaví na ich výsledný čas. A volal sa vraj Big Red Head, neviem čo to v preklade znamená, a dosiahol neuveriteľnú rýchlosť 70 km za hodinu. A dúfam, že takú rýchlosť dosiahne v tejto chvíli aj Štefan Roman. Martinko, ale to vraví, že bežal. Štefan Roman, ktorý teraz píše svoj román s koníkmi Karim a Pejom. Kari a Pejo, dopredu! Koníky vbiehajú do druhej polovici okruhu. Opäť sa tam dotkol na trati furman so svojimi koníkmi, takže to bude signalizovaná diskvalifikácia. Škoda. Ale čestne do cieľa. To vôbec neprekáža, pretože pred nami sú ešte dve súťažné disciplíny. Aj to si zaslúži potlesk. Štefan Roman a koníky Kari a Pejo. Koníky naozaj vyrazili cvalom a zatiaľ to vyzerá na ten, na jeden z lepších časov. Kimiho Tačika poháňa Janko Janko, poďme, jo, Kimi Tačik. A môžeme pozbudiť, áno, koníky, potleskom, držte im palce, aby sa naozaj nedotkli žiadnej drevenej ohrady, pretože potom by prichádzalo ku diskvalifikácii. Zatiaľ sa nič také neudialo. A tento finish je veľmi dôležitý. Pozbudíme koníky. Poďme! Wow! Bude to jeden z tých lepších časov. Pripraví sa Peter Pardus, Jozef Haladej. A nie, že pripraví, ale už aj ide. Počujeme aj pukať bič. Koníky Cigán a Rudy. Peter Pardus. Tak to je halus, keď je furmanom Pardus. Koníky Cigana Rudy. Koníky bežia. Zatiaľ sa im darí. Nádherná to spolupráca furmana koníkov. Výborný finish. Áno, dokonca neprestávajú bežať.
Takže my opäť budeme zvedaví na ten čas a ja tipujem, že to môže byť pod 50 sekúnd, môže byť. Na toto blatistom, polozamrznutom teréne dokážete povzbudzovať aj tohoto furmana a koníkov, ktorí odštartovali. Furman opäť v malej furgáč. A koníky, ktoré bežia, Bruce a Jusso. Cválajú naozaj pekne, sú zladení, vidno, že koníky si rozumejú, Furman im rozumie, takže aj toto bude možno, nie? Ale hej, isto im rozumie aj Furman, bude to jeden z tých lepších časov, minimálne do jednej minúty, to je náš odhad. Jo, poď! Tento finish, tento záver je veľmi, veľmi dôležitý, pretože tu už koníky strácajú sily a kto to zvládne, ten dosiahne ten najlepší čas. Tým najhlavnejším je mesto Hriňová. Ďakujeme. Svojpomocné družstvo jednotne hospodáriacich roľníkov Hriňovej. Poľnohospodárske družstvo Látky. Mespoma. Masarykov dvor. Bystriansky mesiareň. Les Indro, spoločnosť Agrosev, kamenárstvo František Figa, Lesy Slovenskej republiky, Ján Hronček, motorové píly, Mikrostep, spoločnosť s ručením obmedzeným, Forest, pomôžem ti, JSJK, pekáreň Hriňová, no a takisto obecná pálenica Čerín a poslanci mestského zastupiteľstva tu Hriňovej inžinier Štefan Paučo, Ľubomír Malček a Jan Kamenský. Odštartované medi... a tráti sú. A mediálne toto podujatie podporil rozhlas a televízia Slovenska a Rádio Regina. Na trati sú Marek Forgáč, koníky Bruce, Jusso, idú, ale to je ono, nevzdáva sa, až do cieľa nádhera. Áno, takže koníky, Furman, aj dva kubíky dreva sú v cieli, my sme pozerali na rozhodcu, ruky neprekrížil tým pádom kone ani Furman. Nie sú diskvalifikovaní, takže budeme čakať na výsledný čas. Obľúbené Francistiové kobylky, Peja a Baška, toto nie je ukážka. A to je u Francistiovcov, keďže mali ťažkú cestu sem, zatieskajme im, zakričme hio! Majú, áno, to je zaujímavá informácia, zaujímavý dotaz, takže zatiaľ najlepší čas dosiahli bratia Štefan a Jaroslav Stehlík, 44 sekúnd, 88 stotín. Janko Francis, ty ide do cieľa! Áno, no a ja už len dodám, že sú majiteľmi, Stehlíkovci sú majiteľmi belgických koní. Umožnite odštartovať Francistiovcom Jankovi Francistimu, ktorý ukončí prvú súťažnú disciplínu slalom na čas so svojimi koníkmi Pejom a Dolárom a možno nás príjemne prekvapia, že budú lepší ako zatiaľ Štefan Stehlík s koníkmi Yetim a Xenom, ktorý dosiahol čas na tejto tráti 44 sekúnd 88 stotín. Odštartované! Koník sa podkol, ale vôbec to nevadí. O to viacej. Teraz zabrali kone, idú naozaj cvalo. Treba dávať pozor na diskvalifikáciu, aby sa náklad dvojkubíkovi nedotkol žiadneho brvna ani dreva, pretože potom by nasledovala diskvalifikácia.
prípadne 5 sekundová penalizácia. A aj toto bude jeden z tých lepších časov. Vidím tu kameramana RTVS-ky Ľudka, nebojácný v štarte, v cieli. Priatelia, naozaj sa súťaľa svojme pare, aby si teraz oficiálne sem Burman so svojimi koníkmi aj zastali na pozíciu 3., 2. a 1. miesta. Takže poprosím ešte raz, 3. miesto, Peter Pardus je pomocník, Jozef Hlady a koníky Cigána Rudy. Čas 47,66. 2. miesto. Jožko Vrecko, pomocník Ľuboš Novorodka, koník Abel Cerman, čas 46,82, prvé miesto. Štěho Stěhlík a Jarko Stěhlík, koník Jety Xeno, čas 44,88. Takže turnální kone jsou připravené, ceny budou odovzdávat Anton Kamenský, Jan Beliak a přišel mezi nás aj minister vodohospodárstva a rozvoja vidieka Richard Takáš, takže ja by som mu odovzdal priestor a poprosil ho teda o pár slov. Pán minister, nech sa páči. Vyberte si, kde chcete. Ďakujem veľmi pekne za slovo, dámy, páni, milí priatelia, hlavne Burmani. Som veľmi rád, že som bol prijať pozvaný a prísť na takéto krásne, nádherné podujatie. Som rád, že môže sa pochváliť aj dobrými správami aj pre Burmanu, a to tým, že sme sa dohodli s ministrom životného prostredia, že Nový Buranský a to, čo je na Buranskej platne, sa opäť presunie pod štátne lesy a nie pod štátnu ochranu prírody, tak ako to je teraz navrhnuté. A my myslím si, že všetci registrujete a vnímate, mal som možnosť sa tu porozprávať s viacerými, že konečne prvýkrát normálne funguje a je väčšia spolupráca s ministerstvom životného prostredia a ministerstvom pôdohospodárstva. A myslím si, že to je vec, ktorá je podstatná hlavne taký časť Slovenska, ako je tento, táto časť Slovenska, proste je potrebné podporiť vidieť ako taký a podporiť zdravý cenácky rozum. Takým spôsobom, aby sme normálne nevedeli hospodáriť, aby sme vedeli normálne pestovať, vykonávať poľnohospodársku činnosť, starať sa o naše lesy tak, ako sa starali naši predkovia. A nie tak, bez vyznania, bez hlavou, chrániť všetkými rôznymi nezmyslami. Som veľmi rád, že naši spoločnú cestu aj riešenia na to, ako redkovať premnožený počet jednak medvedia hnedého a jelka dravého, čo určite v tomto regióne všetci dobre poznáte. A samozrejme som veľmi rád, že hľadáme a nájdeme spoločnú cestu, akým spôsobom viacej finančne podporiť aj Burmanov, koní a ich robotu v lesoch tak, aby bola dôstojne zabezpečená ich plánov, ich mzda, aby mali dostatok finančných prostriedkov, aby nemuseli chodiť robiť a pracovať napríklad do Čech, ale aby mohli fungovať u nás na Slovensku, aby sme ich dokázali zaplatiť. Som veľmi rád, že sa mi podarilo aj vypísať vízu na ministerstvo cez pôdohospodársku platobnú agentúru, cez program rozvoja vidieka na lesnú techniku v hodnote 40 miliónov eur, kde aj viacerí z vás, ktorí pracujete, máte možnosť sa prihlásiť do výzvy na rozvoj lesnú techniku, ktorá bude môcť byť využívaná na prácu v lesu. Myslím si, že všetko funguje, všetko štartuje, myslím si, že vidiek a všetci vy sa môžete len potešiť, že konečne je tu vláda, ktorá sa začne starať ľudí na vidieku a bude sa na nich pozerať normálnym spôsobom. Som veľmi rád, že som mohol prijať pozvanie, teším sa ešte na stretnutie s mocom ľudia. Chcem poďakovať usporiadateľom už 19. ročníka tejto humanskej súťaže tu v Rinove. Som veľmi rád, že verím, že budeme môcť aj finančne podporiť takéto podujatia do budúcnosti ako ministerstvo pôdohospodárstva. Ďakujem veľmi pekne a môžeme sa vás všetko dobre. Ďakujeme krásne pánovi ministrovi Richardovi Takáčovi. Na čo bolo trošku aj problematiku alebo tematiku Norika Moranského, tak ja by som sem mikrofónu možno podal človeka od koní budovaného inžiniera Michala Urbana, výkonného riaditeľa Zväzu chovateľov koní na Slovensku. A potom zaujímavé.
slovo vám vyhrazuje. Děkuji pěkně za slovo. Pane místo dovolím jen, že rád potřeboval kmeně Kutána, pane místo organizace, že je to jmenu Vyhrá, pane místo dovolení, tak když tady máme poslední úroveňku, že chci jí pohledat po výboru parlamentu, že je na radě a že se našlo řešení. Jsem pro toho Norika a pevně věřím, že tým pánom a i budoucnost toho nášho národného pokladu je zabezpečená. Děkuji pěkně. Ďakujeme krásne za tieto slova, ale ja si myslím, že môžeme pristúpiť k samotnému odovzdávaniu cena, ako prvý odovzdá prední cenu Anton Kamenský, riaditeľ odštepného závodu Príjmaňa Bohdana Lesy Slovenskej republiky. Tretie miesto získavajú Peter Pajus a jeho pomocník Josef Hálej, koníky Cigana Tudy. Čas v rámci prvej soutěže disciplíny do dráhy 47 sekund 66 stotí. Krásně, děkujeme pěkně. Druhé místo s časem 46 sekund 82 stotí. Získali Furman Jelza Vreco, Ľubom Dobrovka, skoníkmi Abel, Cerman a cenu a gratuláciu si vyhodobdá Jan Beňák, podpredseda Banskobystrického samosprávneho kraja. Ďakujeme krásne aj veľký podles za zaslúžené druhé miesto. No a Martinko mi teraz praví, že poďme aj Poliaky túžko, tak ja ti nepoviem, že pozor, aby si sa nenehol. Tak najskôr túžka, ty povieš prvé miesto, ale? Tak to je taký konský túžka. Momentálne mi myslím, nie? Mího, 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 mího! Cenu im odovzdáva minister vodohospodárstva a rozvoja vidieka Richard Takáč. Všetkým, aj tým, ktorí tu nestoja, ale zúčastnili sa prvej disciplíny, veľmi pekne ďakujeme, gratulujeme k výborným výsledkom, lebo naozaj všetci sa snažili, aj Furmani, aj koni. Že získali na tom treťom, druhom, prvom mieste, ten krása pohár, síce tak pozolá černý, nie z čistého zlata, ale pohár taký diehavý, do ktorého si nič nemôžu nalieť, aby im nevyčiekol. Ide! Patrí!
Takže ten časový limit už uplynul. Áno, veľký potlesk koníkom Gašparovi a Báji s furmanmi Jánom Krnáčom a Ondrejom Krnáčom. Ako som už povedal, koníky začínajú ťahať na štarte 3 kubíky dreva a potom postupne pridávajú po jednom kubíku. Keď vystartuje Janko Francisci, gazda, Furman, poprosím, aby sa už pripravoval v depe furmanskom Martin Malatinec so svojím pomocníkom Jožkom Anavcom a s koníkmi Jakom a Hektorom. A opnúť už štartu. Využili svoj časový priestor a naozaj tu sa hrálo každý centimetr, takže furmani sa už pri tom predposlednom kruhu snažia čo najviac pomôcť na svoje koníky, aby dosiahli tú vzdialenosť čo najväčšiu. Prvý pár koní s koním Jánom Krnáčom a Ondrejom Krnáčom dotiahli náklad 61 metrov aj 56 cm a my už čakáme, ako si počínal druhý pár koníčky Janom Franciskom, Franciskom starším aj mladým. Druhej súťažnej disciplíne sú to druhý poradí furmani, tretí furmani poradí, pretože prvý bol Janko Krnáč s Ondrejom Krnáčom, s koníkmi Gašparom a Bájou. Títo potiahli do vzdialenosti 61 metrov, 56 cm. Tí druhí Janko Francisci, mladší a starší s Pejou a Baškou, do tancami s koníkmi potiahli do vzdialenosti 60 metrov a 34 cm. Na snáď Martin Malatinec s Jožkom Anavcom, s Jakom a Hektorom to potiahnu až tak, že tá záťaž drevná skončí v Hriňovej strek. Aktuálne
takže Jurman vyhodnotil, čo jeho koníky dokážu. Bude to isto někde okolo 60 metrov. Čakáme na výsledok, ktorý zodpovedne rozhodcovia premerajú. Naozaj rozhodujú centimetre. Tak já zasilu na svůj čas, pane, dokazuje takovou soudržnost s koníkou a je formána, protože Martin Malatinec naozaj nechcel koníka Jaga Hectora silit na to, že chce mít ten náli. Opäť nastavili látku veľmi vysoko, budeme veľmi zvedaví na výsledok, ale chýba nám ešte výsledok Martina Malatinca, Jozefa Mravca. Takže nie je sila, ale poslušnosť konia je veľmi dôležitá. A rozum. A rozum. Konia. Furman. Lebo ide o každý centimetr. Come on, you're on me! Come on!
tomto případě druhou kruhu zmájů. Děkujeme ste vynikajúce, Papa a Hana, Tibor Tón a Štefan Hološi. Ale býva dobrým zvykom, že poďakovať treba aj vám divákom za to, že ste prišli sem. Lebo bez vás by tá atmosféra tu ani nebola odštartovaná, nie? Ešte ľudia pozdravovať svoj Avorimo od nesmradovaj, jak nebude zvíze. Jurema, na prvé tredy, koníky, Timur, a už. Luboš Dobrotka zrejme súboj o aktuálne prvé miesto. My už budeme zvedaviť, či sa im podarilo dosiahnuť tú metu, ktorú zatiaľ určili Stehlíkovci. V čiernom balóku to by bola dráma. A my všetci budeme fandiť, budeme držať palce, prsty, na rukách i na nohách. Aby Rival so Zinou prekonali tú magickú hranicu, začiaľ dosiahnutú 70 metrov, 80 cm. Oh!
istej obci, na ktorú si nepomínam, robím absolútnu prekrasu. A ja si ju pripínam teraz tiek na podočku, aby tie koní dobre odštartovali a čo mali ruky prasu pasovali. Aby potiahli, ako som spomínal, až kde si na lávky.
bude rozhodující, teraz pozbudujme. To je naozaj úžasný výkon, priatelia. Tak čo, Martinko? Prvé, druhé, tretie miesto, povedz, koľko je, teraz o prvom, druhom, treťom mieste, hovorím o výkone tých koníkov a najmä vás. Furman zastavil svoje koně. Hlavcov z Rendaku. A pozdravím na okvíru koho? Ano. Súťaži budú.
Děkujeme krásně, tak to byli Giga soudci. Je zaujímavé sledovat, že to má každý furman se svojím pomocníkom zvolenou strategii, je priamo druhý klíčku. Vidíme, to bylo zaujímavé, vysvětlené v pohodě. Teraz prichádza tá chvíľa, kedy treba otvoriť Gigasovcov. Gigasovci podválili svoje koníky. Yeah.
takže to bude opět zaujímavé, protože na třetí místo je potřebné dosáhnout vzdálenost 61,56 metra. Pojďme překoní do Furmanu. Peter Pardus, jeho pomocník, Jožko Haladej, Koníky Cigan a Rudy. Startuju a my jich podporujeme. Já už nemůžu nic rozprávat. Vy celý ješkajte, aby to potiahli na co najlepší vzdialenost v rámci této trače. Thank you.
Kráskej do Triestu štátu a síra potres pre nich. Zaslúžia si to. Dokonale. A ty kočové koně rozběhnout, ale zabrzdit. Město dáte z prsty, ale všímají z jahutek. A my teraz budeme Tomáško ticho, pretože Furman Miško Raštievič a Jurko Paco idú so svojimi zvierenkami. Ľudia moji, fandíme! Keď to sa dozvieme o chvíľočku.
Druhá soutěžná disciplína vyhodnocení je tyto koníky, to jsou na úrovni. Vyoraná polata, dobrá, ruská, prasolita, furmanská brázda. Koníky skvělé a majme každý gazda. Mačko, teraz začoval, prekladaj ti věcuji. Dobře, takže tě výkonci jsou tu. Můžeme přistupit do dotaliu cien. No a za třetí místo teda gratulujeme Štefanovi Stehlíkovi a cenu za poslanec Národnej rady Alois Lina. Takže nech sa páči. Podles aj Furmanovi, aj Koníkovi. Gratulujeme veľmi pekne. Gratulujeme. Druhé miesto Jozef Haladej, Peter Pardus, Koníky, Miško a Kuba. A cenu odovzdá poslanec Národnej rady Roman Malatinec. Gratulujeme. No a Míšo Raštievič sa už usmieva, áno, šťastný. Cenu za prvé miesto mu odovzdá Vladimíra Fabriciusová, generálna riaditeľka sekcie na ministerstve životného prostredia. Nechcel, aby som jej to povedal, ale povedal som a teší sa jedno. Takže všetci sú spokojní, všetci sa tešia. Gratulujeme všetkým Furmanom, aj Koníkom a naša súťaž dnešná ešte nekončí, pretože pokračujeme kolom treťou disciplínou. Pokračujeme treťou disciplínou, takisto silovou tentokrát však nebudú koníky ťať páre, ale samostatne išli podľa takých greckých bají, tak ja si myslím, že mám to ten rekord, nie? Hector, nezáleží na sile. Nastupujú koníky. Tie pravé chvíle, tretiu to disciplínu, fandíme im túto hodinu. Končil to Jan Krnáč a tentokrát sa predstavil s koníkom Gotcha.
Traktoristovi musíme povedať, aby zaradil dvojku, nie jednotku, nie redukovanú, ale riadnu. Presne ako Tomáš varuje, všímajte tam na ten kvadrat cieľ, ako vietor východuje. A takto teraz aj Koník tento rozprúdi. Nech nám z jeho výkonu na hlavu krúti. Ďakujeme krásne. Ďakujeme, blahoželáme. Máte tie svojho favorita, nech sa páči pozbudovať. Števko Sehví. Yeah!
maximum pre koníka, takže budeme zvedaví, kam potiahol tento náklad. Štefan Stehlík so svojím koníkom Yeti. Akú vzdialenú sa im podarilo spoločne prekonať. A veľmi o tom je Yeti. Ďakujeme. Jozef Drecko, Ľuboš Dobrodka, koník Abel alebo Cerman, to ešte uvidíme. Sympatická kobylotka Hanna síce neodštartovala so svojím futmanom Tiborem Tolkom. Naozaj sympatická, pripravená pri štarte, ale veríme, že ju Hanu uvítame na budúci rok a to udurejný 20. Pripravuje sa koník Timur a jej furman Juraj Mak. Dnes sa môže pripravať potom aj furman Jožko Vrecko, buď s koníkom Abelom, alebo Cermanom, ale čo nás zaujíma v tejto chvíli, aby na štarte bol Juraj Mak s Timurom svojím koníkom. Pokračujeme v tretej súťažnej disciplíne. Silovej súťaži v jednotke. Mak je už vyštartovaný. Stimul. Držme palce. Podporujme. Plieskajme. Fandíme. Máme ich na štarte. Máme ich na štarte, takže sme zvedaví. Thank you.
Točilí, Josef Recko, Luboš Dobrotka, Koní Gábel, takže je tiež veľmi dobrý výsledok. Uvidíme, kdo sa aktuálne podarilo na zbáky vzdialenosti stáni tento náklad. Podarilo potiahne stále Furman, Zinin, Peter Schwantner je svieži a Zina ide. Zina ťahá, Zina neľahá. Zina chce podporiť čím najskorej svojho Furmana Hrinovej. A Zina ide, ona ťahá, Zina vládze. Zina to dokáže. Okay.
Pejko. Představte si situaci, že Pejko so svojím furmanom jsou v hore o tomto čase. Někde v kopci, vo svahu. Pokračujeme. Protože všimajte, že je to Pejko. Vyško, jdeš! Thank you.
časový priestor naplno, čiže sú to 2 minúty, takže ešte nás čaká vystúpenie 5-7 furmanov s koňmi. Okrem nás. Okrem nás, vypojdeme na záver. Ale o to lepšie sa potom kolže po tej trati. Pravý začal pravý výhoda. Nemordujte. Odštartovaný. Koník môj drž. A tento krát išli na to prakticky pravej strany. Thank you.
patří potlesk aj Furmanovi. Velký potlesk, protože to nie je koniec, to je iba začiatok tohto koníka aj Furmana. Nevzdali to ani Francistiovci, ani Koník Pejko a naozaj, aj keď s ťažkosťami, ale po tých 10-20 cm predsa len sa podávali a nebude to zlý výsledok, bude to viac ako 30 metrov. Ako? Kupka. Kupko, a ako odštartuješ Koníka? Výborně, štartuje. Rudko ešte skúša aj s Furmanmi. Poď, Rudko! Ako to môže byť v noci, to by my dvaja museli sme hrať kone. To je pravda, ale tu Furmani vravia, že skúsenosti by ste mali mať, lebo vraj aj drevo sa v noci kráta. A idú. Predposledný súťažiaci, Marek Forgáč s koníkom Bruce. Ďakujem!
detičky, aby odišli preč z tejto ohrady, lebo to tu vôbec nie je bezpečné, oni tu tam nemajú tu čo vôbec robiť, takže... Ďakujeme pekne, Furman uznal, že to bolo asi pre koníka maximum. Prichádza! Miško. Tak, Miško Raškevič s Koníkom Miškom. Mišo? Miško má Koníka Miška, no pravda. Mišo je Furman. Aj. A Kvoň? Tiež. Ježišmaria. Nechcem robiť rodeo, Mišo a Mišo stereo. Predstavte si, Kvoň je Mišo a Furman tiež. No. Bože, ešte, že som Martin. Idú! Nádhera. Všímaš to prepínanie. Tých reťazí. Všímate šikovnosť. Tu súzúčnosť. Ide! Hej, veru, nemá sa za čo hanbiť ani Furman Miško, ani Koník Miško. A ide Miško, ide! To je Kvoň! Pozerajte, čo dokáže! Krásny výkon, naozaj! Naozaj, Miško! Parádny Kvoň, ešte parádnejším Furmanom. Takže tretí, Michal Raškevič, tretie miesto. Gratulujeme v silovej súťaži v jednotke. Michal Raškevič. Mišo Raškevič. Druhý, Janko Krnáč s koníkom Gašparom. Cenu odovzdáva Ľubomalček. Blahoželáme. No a Maťko, ideš tie fanfáry, čo si sa to naučil, alebo ako sa povie tuš. Jozef Recko s koníkom Abelom. Prvé miesto v silovej súťaži v jednotke. To je Ďabel! Abel! A zároveň aj celkový víťaz. A ten dostane od pána primátora Stanislava Horníka fujaru a veľkú gratuláciu. Je to tak, pán primátor? Možno pár slov na záver od pána primátora, poďakovanie. Poďakovanie za vytrvalosť, nasadenie a úžasné športové výkony vám aj úžasným, krásnym, úžasným zvieratám, o ktoré sa celý rok staráte. Veľká vďaka a šťastnú cestu všetkých, ktorí vyčali do konca. Ďakujeme krásne, takže Žiarislav odovzdáva cenu, prvú cenu. Gratulujeme a poďme s pánom primátorom a zároveň aj s pánom Vládkom Homolom. Hýbaj za mnou, hýbaj za mnou. Jožko Vrecko tu ešte ostane a ešte fotku. Tak. No a veľká gratulácia od pána primátora. Šťastný výherca, určite šťastný aj koník, áno, je to tu! Inakšie pán milý víťaz. Gratulácia bola od pána primátora Horníka, gratulácia od pána Vládka Homolu. Ak dovolíš, Vládko, zahrá, ako začínal dnešné podujatie,
nielen pre teba víťaza, pre všetkých furmanov a divákov a Vládko Homola chce povedať toto. A ty skôr jede. Ale Vládko chce povedať víťazovi, vám furmanu a všetkým toto. Vládko, začínal si podujať, slovami zakoň. Ďakujem pekne, no tých ďakovných rečí ozaj patrí mnohým ľuďom. Organizátorom v prvom rade obci o mestu Hriňová, samozrejme moderátorom, ktorí to zvládli na jedničku, Matko, aj Tomáš. No a vám všetkým, ktorí sa boli zúčastnení ozaj na tomto krásnom podujatí, ktorý už má ozaj takú pompeznú... Cvenk! Áno, taký cvenk na Slovensku, že ozaj buďme na to hrdí. No. A nedá mi, keď sme takto, a bol deň, a dívali sme sa na tento krásny hriňovský chotár. Jednu krásnu báseň, je to modlitba za Slovensku. Pre víťaza, furmanov, pre nás, divákov, všetkých. Viem jedno hniezda, rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov a mnoho mám. A mnoho, mnoho detí. To hniezdo uvil stvoriteľ a sám aj určil komu. Koho tam pozve prebývať do človečieho domu? Kto si bude smieť odomknúť i zamknúť jeho bránu? Kto pluhom krájať zem ako chlieb, Bohom darovanú? Viem jedno hniezdo, rád ho má. Hreje ma dňom i nocou, vyslané mekou vravou mám a mozoľa mi ocem. Môj dobrý Bože, zhliadni na to, stráž nám ho neustále. Ach, aspoň ty ho, veľký chráň, keď si ho stvoril malé. Ďakujem všetkým furmanom, všetkým zúčasteným. Majte sa pekne, na zdravie. Furmani, pre vás fúkne ešte Vládko Homola, že by dušu osviežil koníkom, furmanom, všetkým nám teraz. Ďakujeme krásne, tak to bol Vládko Homola. Ďakujeme všetkým furmanom, organizátorovi, návštevníkom, divákom, všetkým, ktorí ste dnes prišli. Ja ďakujem túto môjmu kamarátovi, spolumoderátorovi Martinkovi Koporovi. Ďakujem, Martinko, za to, že si tu dneska bol s nami. Áno. A poprosím furmanov, aby si prišli prebrať peniažky. Dobre koni ťahá, vyšiel s tou drevinou, podlate po snohu, Hrinovskou dolinou, Hrinovskou dolinou. Furmanom fujare treba vzdať nehu. Napriek tomu zotmelo sa a padá kus snehu. Lebo tieto kraje sú vzácne srdcu. A furman, človek je poklad, ktorý na to nepotrebuje doklad.